Serus ľudia, ja vám len takto ukážem, ako je to bonus k let's playu na SF Game S24 a chcem vám ukázať, ako sa uploaduje. Je to veľmi jednoduché. Máte svoj channel, otvoríte si YouTube. A na pravom rohu máte napríklad svoju fotku, ľavo taký zvon a potom takú poličku upload. Na ňu kliknete a naskočí vám tam taký no jednoducho taká šípka. Vy na ňu kliknete a vyberiete si zo súborov, aké video chcete dať a toto vám naskočí. Pritom vám ešte naskočí pod to nejaké veci, kde môžete pridať niečo do popisku, alebo na druhej strane máme Publish. Ten Publish je veľmi dobré tlačítko, musíte ho stisknúť, lebo inak sa vám neuploadňuje video a môžete ho pozerať iba vy a niekto iný. Iba na neho kliknete a hotovo. Potom už len počkáte ako ja, napríklad len 1 minútu. Ja vám to strihnem. Potom, ako máte dojde vám tento upload, táto lista, naskočí vám progressing, tiež treba treba trošku počakať. Progressing už netrvá veľmi dlho, aj keď už sa môžete pozrieť na svoje video. Jednoducho, ale ešte nebude v 100% dobrej kvalite. No, nakoniec toto ešte nie je ani vydané poriadne. Tak, musíme počkať a hneď to bude hotové. Už mám tu hneď pripravené aj, ako vidíte, lišty na tieto. No vidíte, a toto vám naskočí, toto vám ešte možno aj načíta. Len kliknite na toto. No, rýchlo. A máte tu napríklad, čo ja som tu uploadnul, rýchle video z SF Game. A máme tu ešte aj, čo som dal stránku na hru. A to je jednoduché. A my sa vidíme u Let's Playa. Takže serus ľudia, som späť. Sorry. Tak, som späť a hneď tu máme, neviem prečo, ale začal som tu u nášho slávneho Čechu, Dumbasov LP for Friends. Správa o tom, že moje konto bolo zničené, je falošná, lebo ja som taká lama a ja som písal celý čas zlé heslo. Áno, taká lama a písal som celý čas zlé heslo. Teraz už mám nové heslo. No, teraz mám už normálne heslo a už viem a sa pozrieme na bitku. Tu ako sa nám darí nášmu bojovníkovi, ktorý je strašne slabý. Bum, preskočíme. Ale máme kľúč od druhého podzemka. Čož je v 11 leveli. Počkať, to nebude ešte len od prvého, už sa nepamätám. Počkať. Áno, od prvého. Tak to je drsné. Počkajte, ja musím dať strih a čoskoro som späť. Wow, už som späť a práve sa nachádzame v našom Čechu, no nie v našom Čechu, ale v zbrojírni, kde si nasadíme na seba rukavice a hotovo. Aha. Fail! To patrí k let's playom. Mi nehovorte. OK. Zabite ma! Nie, čo ste? Ale ne, máme tu máme to tu dobre, hej. Ale teraz, čo si kúpiť? Aj keď to si asi kúpim hneď potom, jak dorobím tú túhu. Alebo ten elik si kúpim potom, lebo my potrebujeme ísť na podzemko. Aj keď s týmto tu, čo predvádzame, asi nemáme žiadnu šancu, ale no. Nádej umiera posledná, ako sa hovorí. Dumbasov LP 2015. Dobre. Tak, kde to je? Kráva. Dáme si kráva. Tak, pronajmov. A máme krávu. Tak. Kráva. Jeden z najsilnejších bojovníkov, aký kedy existoval.
Tak dobre, nebudeme tu blbnúť a dáme si rýchlo podzemko. Ja len prosím, aby padlo. Už sa ani nepamätám, aký je prvý. Kúzelník. No s Bohom. Asi nie. Nie? Či? Tak okej, no. Ale počúvaj, ja tam šanca, ale keby sme mali veci. Tu sa s tým už ročíme, jednoducho ja si dám hospodu a hotovo. Toto bolo také trošku jednostranné a beznádejné. Ako vidíte, mám tu touhu po dobrodružství už 85, lebo v tým si deň nahrávam aj jedno ďalšie video. No a toto sa mi hodí. Ja musím teraz nazbierať naspäť veci a dostať sa do toho. No, krásna zima, ale na Slovensku není. Tak, aby som nezabudol, musím povedať toho druhé naše konto. Voláme sa tam. To sem jedie. No bom. Tak, teraz napíšete. No ja už nemôžem. Tak, teraz napíšete pod popisom tohto videa tiež, ak chcete, aby som vás pozval do Čechu, napíšete nick. Kto nevie anglicky, tak je to meno. A samozrejme, keď nie ste... Beriem od levelu 1 a je mi to jedno. Či ste slabí, či ste silní. Áno? No. Tak, pozvali sme tu Luba 3811, ja to potom odonačím, ale teraz najprv ideme do zbrojírny. Drsnej zbrojírni, kde zbrojíme naše vojáky, aby zdatne bojovali. Dobre, 10 huby. Že sa nehambia. Čo? To je nejaké... Aha. Všetko za 10 húb. To je strašné. Strašné ceny. Sila 40. To je asi lepšie ako naše, nie? 42. Tak, nie. Ale pohoda. Mám to rozsekané, neviem prečo a neviem kvôli čomu, ale... Prosím. Nie. No, Elik tu máme, to je veľmi dobré. That's very good. Very good. Dobre, sila 47, to je slabé. Video 49, to už by malo stačiť tu na toto, ne? Nie? Si nepamätám, aké tu mám itemy. Lebo už sa vraciam späť do SF Game. Bohužiaľ, Urban Rivals som zabudol heslo a najskôr už nebudú asi videá z Urban Rivals, čo sa vám dosť páčilo, čo viem. Ale, OK. Dobre, no. Počkať, prečo nám blichá Čech? Ja, že už je niekto rýchly. Tak, OK. My, aj keď sme slabí, skúsime nejaké podzemko. Teraz už pochybujem, že nám teraz padne nejaké podzemko. Pán Temnot už pochybujem úplne. Kamenný trov už pochybujem úplne. Aj keď surový lupič. Neviem, kto to je. To válečník? Asi hej, najskôr. Uvidíme. Je to válečník. Nemáme proti nemu žiadnu šancu. My sa jednoducho musíme do toho dostať a ďalšie let's playe z tejto hry budú až keď sa úplne do toho dostaneme, tak ja si dám tú túhu a uvidíme sa potom neskôr u nejakého iného videa, ktoré bude, predpokladám, veľmi skoro. Lebo teraz mám strašne veľa času točiť. Takže, čaute!